Sme na našej pravidelnej vychádzke v krásnych slovenských horách na Liptove a hneď na začiatku doliny, ktorou sme sa vydali, sme našli nadisko. Všade je tu rozsypaná kukurica. Tu sú aj zvyšky vriec, v ktorých tú kukuricu doniesli. Asi 100 metrov týmto smerom je chata alebo horáreň, kde sa hrali deti. Kilometr týmto smerom je obec, takže toto je krásny dôkaz toho, že vôbec nie je problém s premnoženými medveďmi, ale problém je s premnoženými vnadiskami na Slovensku. Práve tu vznikajú problematických medveďov, ktorí si takto zvyknú na stravu, ktorú i my, ľudia, donášame. Nie je premnožený medveď je problém. Problém je to, že my ľudia sa nevieme správať tolerantne voči prírode.